Zdravím vás, kamaráti a poslucháči tohto videa. Dnes pre vás prinášam veľký výklad energií na rok 2026. Teraz, keď to vykladám, máme 27.12.2025 ešte. Takže fakt záver, posledné dni roku 2025, ktorý bol veľmi náročný pre mnohých. Bol to rok hada, numerologická deviatka, ukončovanie veľké, aj karmické ukončovanie, často u mnohých veľké zmeny možno nastanú, uvidíme. A pozrieme sa teraz teda na tie energie roku 2026 celkovo a potom si to rozdelím na 4 časti, na štvrť roky, že prvý, druhý, tretí, štvrť rok. No a potom budúci rok, ako každý rok, budem vykladať jednotlivé mesiace vždycky dopredu, aby sme vedeli, na čo sa pripraviť, alebo ako najlepšie využiť to, čo k nám prichádza. Tak, poďme na to. Tak, poďme sa na to pozrieť. Tu na hore som si vyložila 4 karty, ktoré mi napovedajú v tom, aký bude ten ďalší rok, alebo aké máme možnosti, ktoré sa nám otvárajú, potenciál najvyšší, ktorý môžeme využiť. Je to krásne, prvá a posledná karta sú krásne, áno, medzi tým máme ešte samozrejme nejaké skúšky, nič není zadarmo, ale je nádherné, že tu máme kartu Univerzum z balíčka od Jany Sofie, ktorá hovorí o naplnení cyklu, oslava života, takže to veľmi rezonuje s tým prechodom deviatkového roku do jedničkového. A potom tu máme Krista, samozrejme Ježiš, ktorý prináša to otvorené srdce a bezpodmienečnú lásku. Takže to sú nádherné vízie. Áno, toto je nádhera. Ale teraz, aby sme sa dostali, aby sme boli skutočne v tom flow, v tom toku s tými energiami, pretože my keď bojujeme, tak vieme, že si robíme prekážky a ten boj väčšinou ide zo strachu, z nejakých starých zápisov minulosti, ktoré tu cítim s tým príchodom nového roka, že už naozaj sa vytrácajú. Ale my ideme v nejakých fantómoch, tu mi ukazujú, že tu máme nejakých fantómov, akoby nejaký otisk, nejaký otlačok, taký ako duch, že my to vnímame ako duch, ale vlastne už tu nie je to, čo ten duch vznikol, ako keby chodila nejaká osoba po zemi, ona zmizla, ale ostal tu jej tieň, čo vypadá ako taký duch. Je to len starý záznam, ktorý tu už nie je. A my dávame týmto duchom príliš veľký význam, často hovoria. A že už my keď si ich prestaneme všímať, tak oni úplne zmiznú. Staré zápisy. Ukazujú sa mi teda, že hodne začnú miznúť aj tie spomienky, lebo my keď skutočne urobíme prepis nejakého starého záznamu svojho, nejaké presvedčenie, že sme vždycky v nejakej situácii niečo urobili a teraz to stopne sa, tak všetky tie staré situácie zmiznú. Tá stará spomienka toho starého vzorca, ktorý my už nemáme v systéme, úplne sa vymaže. Takže buď my máme zrazu novú spomienku, že sme si vytvorili spomienku, ktorá akoby tam v podstate nebola, ale tá história nie je fixná. My to tvoríme z toho momentu teraz. To mi tu teraz ukazujú. Z toho momentu, kde sme my teraz, tvoríme minulosť a budúcnosť. Takže ja keď vymažem teraz v tento moment nejaký zápis, zmením celú moju históriu a históriu celého toho rodu. A tu mi ukazujú, že sme to mnohí vlastne toto dokončievali tento rok, 2025, ten starý rok sme toto dokončievali. A teraz nový rok prináša nové možnosti. A my tu stále budeme vidieť tie staré fantómy, tých duchov. A naša úloha tento rok je vlastne si ich nevšimať. Alebo akoby rozpoznať, čo je duch a čo je tá realita, ktorú tvorím. Aby sme nešli z tých starých stôp. A dobrá správa je, že to nad nami nemá už takú moc, ale my si to musíme všimnúť. Preto tu prišli tieto dve karty. Máme tu pocit viny, bola naopak. Čiže mne príde, že to celé končí. To je vlastne kolektívna spomienka. Je to niečo, čím sme my ľudia zväzovaní a manipulovaní. Že my máme pocit viny a pocit, že musíme niečo opraviť a napraviť, alebo pocit, že musíme byť dobrí ľudia. A je to tu silne, to by tu zaznelo úplne v ušiach. Že pocit, že musím byť dobrý človek, presvedčenie, že musím byť dobrý človek, ide z pocitu viny
Pretože som niekde mal nejaký záznam, že som bol zlý človek. Niekto mi niekde takto ma označkoval, ocejchoval. Je to starý záznam a to teraz úplne odchádza. Takže karta je naopak. Aby sa to takto krásne uvoľnilo, to už tu nepatrí. A keď vy pôjdete v tomto roku kdekoľvek vás zastihne ten pocit viny, tak si stačí skontrolovať, či je opodstatnený. Pretože niekedy možno je opodstatnený, že zrovna som niečo teraz urobila, prekročila som hranicu a niekomu som možno nechtiac ublížila. A tento pocit viny sa dá riešiť okamžite. Postavím sa k tej situácii, idem, ospravedlním sa, napravím to. Ale pokiaľ ten pocit viny nemá opodstatnenie tu, tak je to ten fantom z minula a ja mu nemôžem dať silu, takže ja sa nebudem na základe tohto pocitu rozhodovať. Nedám mu tú moc. Áno, ja mám pocit, že tento rok bude hodne o prepise toho, že ja musím byť hodný a musím druhým pomôcť, alebo musím vrátiť nejaký, dostal som dar, alebo sused mi napiekol koláč, musím ja jemu napiecť. Áno, tieto staré záznamy nás robia také ako hrozne moc manipulatívne ovce, tu vidím. Že my sa potrebujeme z tohto úplne vymaniť, to mi tu ukazujú, že je najdôležitejšie na tento rok rozpoznať, kedy niečo robím a vlastne to robiť nechcem. Áno, som ovládaný nejakým fantomom a tento rok úplne sa môžeme takto odhačknúť z toho, pustiť. A nádherná sloboda, je tam veľká sloboda, to je tá karta univerzum, oslava života a vlastne za každým, keď sa nám niečo také podarí a my to rozpoznáme, lebo tento rok toho asi bude veľa, že rozpoznáme niečo, čo už máme inak, že už máme niečo inak v živote. Tak za každým, keď to rozpoznáme, tak to oslávime. Takú mini oslavu, 1-minútovú, a vlastne si akoby to utvrdím, dám tam ako takú tečku, že je to hotovo. No a smerujeme k otvorenému srdcu. Takže my tento rok budeme mať intenzívne tú energiu toho otvárania. Ono to už začalo predtým, ale teraz sa to zosilní ten rok. Úplne tu cítim, ako by mi z dlane šlo, úplne slnko horelo takto napred. Vlastne hodne, to je kristovská energia, on sa často aj kreslil s tými dlaňami rozsvietenými, to je to srdce, ktoré vlastne nás preberá k životu, preberá k životu. Takže to je energia celkového toho roku. A ešte tu máme túto kartu dobrodružstvo. Naopak, prišlo mi, že tu je vlastne, máme veľkú šancu poučiť sa, pochopiť poučenie z minulých príbehov. Čiže zasa tento rok sme ukončovali a budúci rok záleží na tom, čo zasejeme a aké dobrodružstvá chceme prežívať ďalších 9 rokov. Takže veľakrát sa môže stať tento rok, že budete stať pred križovatkou, kde sa musíte rozhodnúť. A vy vždycky potrebujete voliť tak, ako ste nikdy nevolili predtým. Lebo robíte nový zápis. A nový zápis je vždycky do neznáma. A je založený na viere. Ja verím, že som vedená. Áno, je to fakt o verím. Ten Ježiš je tu na konci ako tá hviezda. Vaše smerovanie je k tomu srdcu. Takže veriť a neurobiť tie staré veci, čo ste robili minulý rok, to bude veľmi prísne tu na. Akože veľmi úplne cítim, jak nám tu hovoria, je to veľmi dôležité, ako sa tento rok budeme rozhodovať. Voliť inak, než kedykoľvek predtým. A budú na konci roka veľké odmeny za to prichádzať. Takže to je tá celková energia. Poďme sa pozrieť na tie štvrťroky. Áno, prvý štvrťrok, to ešte máme energiu toho toho hada z roku 2025, takže tam ešte sa plazíme trošku v januári. 17. februára začína rok ohnivého koňa, takže tam sa nám to mení. Áno. Takže tieto dve karty určujú január, február, marec. A máme tu kartu liečenie vzťahov a potom tu na túto magii. Je to karta, ktorá hovorí o narodení Ježiša Krista. Je to o tom, ako tam bola tá hviezda, ktorú videli, je toto znamenie a liečenie vzťahov. Takže tu na ešte budeme niečo asi doliečovať. Tu nás sa bude ukončovať nejaké ešte karmické záležitosti a to nemusí byť, že sa končí vzťah, ale nejaké nastavenie v hlave mi ukazujú nejaké bloky, ktoré bránili napríklad nájsť si partnerov a tak ďalej. To mi tu teda hodne mi to tu svieti. A tá hviezda symbolizuje vlastne aj ten nový príchod toho niečoho nového alebo nového partnera. Že zrazu je vidieť, ale ako by mi tu normálne hovorili, to keď som vyložila tie karty, som hneď cítila, že nám akoby posielajú nové duše na zem. Že začínajú nám posielať nové duše
A je to zaujímavé, lebo najprv som si myslela, že OK, tak sa začnú rodiť asi nejaké nové deti, ale mne tu hovorili, že nie, že oni prichádzajú aj akoby dospelí. Že nám prichádzajú nové duše, tak teraz to tu skúmam, že či to je nejaká výmena duše, aha, no tak hovorí, až sa v tom nemám vrtať. No v každom prípade tu nám máme, že budú prichádzať nový druh duše, ktorý už bude normálne ako dospelý človek. Takže neviem, či tam príde nejaká výmena duši, alebo neviem, jak sa to stane, ale mnohým to práve otvorí ten svet toho partnerstva, po ktorom túžia, partnerstvo, ktoré prichádza tvoriť. Takže nový druh vzťahov, partnerstvo, ktoré prichádza tvoriť a bude tu najprv iba taký ako pár, akože nebude ich veľa tu na týchto druhov vzťahu, lebo záleží na tom, aká tam bola príprava predtým. Áno, u vás, ktorí počúvate, aká tam bola príprava, aké je tam očistenie, to telo, či je očistené, áno, lebo to je vlastne sa pripravujete sa na nový druh spojenia, mi ukazujú, nový druh spojenia s inou dušou a vlastne tým spojením vy budete rozsievať akoby nádej a spolu tvoriť. Áno, je to akoby tvoriť energiu spolu. Tvoriť energie. Pár, ktorý vytvára veľa energie a má veľký vplyv na druhých ľudí, ktorí sú vo vašej prítomnosti. Takže nový druh partnerstva pre tých, čo napríklad majú vzťah, sú vo vzťahu, tak to tam môže nastať tiež nejaký kvantový skok. Áno, kvantový skok, prepísanie niečoho, ale príde mi, že to bude viac výrazné u tých, čo nemajú partnera a zrazu sa tam začnú odomýkať. Cítim, že tam je odomýkanie nejakých akoby fakt vidím normálne ako také väzenie a odomýkajú sa a môžu odtiaľ vynsť akoby duše von. Áno, boli držané pod nejakým zámkom. Teraz sa to nejak kolektívne očistí. Tam asi niekto pomáhal. Tu navnímam, že v tejto oblasti pomáhali nejaké duše na svete. Aby sa mohli duše nájsť. Bol tam blok, aby sa nemohli duše nájsť z nejakého dôvodu. Takže toto ďakujem tu lebo toto myslím, že nebola moja práca. Takže to niekto iný tu odblokovával. Takže to je nádhera. Takže ten prvý štvrť rok bude teda prebiehať tu táto rekalibrácia tých vzťahov. No potom máme druhý, tu máme mesiac 4, 5, 6, čiže apríl, maj, jún a tu máme túto Chamber of Power, čo je komnata síly a potom máme k tomu zase oslava života, áno, toto je takisto hudba, rituály, ale hlavne vnímam hudba, rytmus a vlastne toto je mesiac, kedy nám doporučujú sa fakt spájať so svojím telom, so silou, ja si nemôžem pomôcť, ale pre mňa je to aj vlastne energia kundaliny, tá síla, ktorá v nás je a pramení, je to vlastne spojenie energie, ducha v tele, plné vtelenie do tela. Ten búbon je super, lebo to je veľmi ako uzemňujúci nástroj, ktorý nás dostáva viac do toho tela a hudba. Takže 4., 5., 6. mesiac nám doporučujú pretancovať. Áno, je to veľké ukotvovanie sa do tela plne. Asi to bude aj v tom novom. Áno, že nám tá hudba alebo nejaké rituály hudobné pomáhajú vytvoriť si nové zvyky a udržovať si určitú frekvenciu, aby sme nespadali do starých. My si tu vzájomne pomáhame. Cítim, že aj tieto mesiace je dôležité sa stretávať s ostatnými ľuďmi, aby sme si navzájom pomáhali a pomáhali udržovať tú novú vibráciu, v ktorej chceme vlastne pokračovať ďalej. Tie začiatky sú ťažké, hovoria. Niekedy sú začiatky ťažké, aby sme si to udržali. Tam ešte mi ukazujú, že budeme občas sa vyhupneme do takej tej roviny, kde máme pocit, že sme šťastní a potom z toho zase spadneme, áno. A je to v poriadku, nemáme sa rozčulovať, nemáme sa akoby hnevať na seba, že to vlastne zas tak nie je, pretože nám postupne, akoby si to telo musí zvykať. Oni hovoria, že telo si musí zvykať na ten stav šťastia, pretože my ho nepoznáme. A my sme ho vôbec nepoznali. Oni hovoria, že my to nepoznáme. My také akoby stav bytia, do ktorého sa budeme dostávať. Oni hovoria, že by nás mohol treba spáliť, keby tu bol non-stop. Aj, že naše telo sa musí pripraviť. Takže občas do toho vstúpime a zase potom padáme a je to v poriadku. Áno, akoby uctiť tú plavbu, mi hovoria, hore-dole a tie skupiny pomáhajú, aby trebárs, keď jeden vypadne z tej vibrácie, aby zase potom nemal trebárs nejaké
úzkosti, áno, alebo nejaké stavy, kedy upadneš do tej izolácie, aj hovoria izolácie, že tam je to najťažšie. Takže byť spolu a tam sa vlastne pripravujeme. Dosť je to, tu cítim o tele. 4., 5., 6. mesiac. Veľmi by som doporúčala venovať sa telu, pohybu, tancu, pripraviť to telo. No a potom máme to leto, že? To máme 7, 8, 9 mesiac, júl, august, september. A tu nám prišli dohody duše a máme tu kartu, ktorá prišla touto stranou otočená, čiže vnútorná zima, vnitřní zima. A mne tu prišlo, že tu budeme uzatvárať nejaké nové dohody alebo kontrakty, ale v rámci spolutvorby. Áno. Takže tu bude akoby, že sa prepoja ľudia, preto nám tu asi doporučovali aj to skupinové združovanie, pretože tu potom budú vznikať nejaké, že sa stretnú ľudia spolu, ktorí na seba čakali, aby mohli spolu tvoriť. Takže môžu byť partneri v podnikaní, áno, sa smejú na tom slove podnikanie, ale je to vlastne tá tvorba, novodoba. Tu nás sa budú vytvárať nové dohody, ktoré postupne budú vznikať z toho veľké veci. To máme asi aj na to ďalšie 9 ročie, cítim, jak vstupujeme do toho jednotkového roku. Takže v lete tu bude možno nejakých festivalov a tak ďalej. A prečo tu máme tú vnútornú zimu? Vnímala som, že pozor na to, s kým sa my tu nadáme dokopy a akú dohodu podpíšeme. Alebo tu budú kolovať, pretože tu máme, tu ukazujú nejakých ako lumpov po svete, čo behajú a budú ponúkať akoby falošné dohody, ktoré vypadajú veľmi krásne. Takže tu je to akoby pozor ešte na tú manipuláciu, pretože tam potom hrozí tam vlastne akoby mne to byť ako trauma, ako keby reaktivácia nejakého traumatu, ale vnímam, že väčšina z vás, čo počúva tento výklad, sa nenechajú len tak lapiť už. A že skôr je to, takže akoby nepodpíšete trebárs tú dohodu špatnú, nemusíte to hneď, ale môžete sa dostať do nejakej paralýzy, akoby až strach, tá zima, vidím akoby zamrznutie, áno, strach, ale môže to byť, tu mi ukazujú aj strach z toho dobrého. Takže tu je dobre rozpoznať intuíciu a tá intuícia ide cez to telo. Hovoria, že čo naše telo cíti. Áno, pretože v tom tele cítim, že si tu možno, že niekto bude potrebovať nechať pomôcť. Pokiaľ je to nejaký veľký strach sa znova vráti, tak aby ste rozpoznali medzi intuíciou a strachou, niekedy potrebujeme terapiu alebo niekoho, kto nás dobre navedie. Že to nepovie za nás, ale navedie nás tak, aby my sme dokázali prejsť tým traumatom, vypustiť ho z tela a potom za tým vnímať, čo je to správne rozhodnutie pre mňa. Ano, takže tu je nejaké združovanie, nové dohody, nové zväzky, nové firmy, nové začiatky, áno, ale súvisí to s tým, že tam padne nejaká dohoda duše, takisto vnímam, že to môže byť nejaká druhá vlna toho, že sa stretajú ľudia, ktorí boli predurčení spolu tvoriť. Áno, nemusia to byť vôbec partneri tu na. Ale môžu, ale nemusia, pretože tu ide o tú tvorbu vyššiu tej zeme. Áno, vyššia tvorba pre zem. No a záver roku, tu máme mesiac 10, 11, 12, október, november, december a tu máme tú krásnu kartu transformácie, ktorú som teraz vykladala pre kozorožcov v poslaní. Takže transformácia, čiže to je tá premena z larvy na motýla a k tomu prišla karta sisterhood, čiže sesterstvo, ženská cesta a príde mi, že tu na ten záver roku budú ženy a to spojenie vzájomné žien veľmi dôležité pre tú evolúciu toho ľudstva. Áno, to, čo my tu zapíšeme, cítim, že pred koncom roku je dôležité aj pozrieť sa na to, či náhodou vy nemáte ešte nejaké zlé vzťahy s inými ženami, niečo, čo nebolo odpustené, nejaká zrada a podobné veci, lebo toto potrebujeme vyčistiť. Inak to bude brániť tej tvorbe do budúcna. Je to akoby, že ženy sa musia spojiť. Áno? 11, to posledný, 10, 11, 12, to sú najťažšie mesiace roka, kedy je tma, tiene, ale je to niečo, čo keď ženy sa spoja, tak tou tmou prejdú, úplne pretancujú. Ako mi to ukazujú, že to je naša expertíza. Áno, nám vládne luna ako ženská energia, my vieme, jak svietiť v tme. Takže
toto je dôležité, aby sa tie ženy spojili. Áno, a vytvoriť treba nejaké semináre, ženské kruhy, čokoľvek, čo vás bude potom inšpirovať, tak na tieto mesiace veľmi vhodné preto. A je to teda súvisí to s tou transformáciou, takže to nebude úplne taká tá letná oslava, ideme sa baviť. Je to vlastne pomoc druhým sestrám, aby sa aj z nich mohli stať motýle. Áno, je to veľká pomoc jedna druhej, rôzne ženy, rôzne kruhy, rôzne vekové kategórie, pretože každá vždycky pre tú druhú nesie nejaký dar. Takže záver roka je veľmi záleží na tom, ako ženy navzájom fungujú, ako si porozumejú. Ešte mi tu ide možno aj matky, dcery, aj pokiaľ si nedočistili niečo v tom 9-kovom roku predchádzajúcom, tak tu je to určite na mieste, áno, aby držali spolu, pretože oni tvoria silu toho rodu. Pokiaľ tam nie je dobrý vzťah medzi tými ženami v rode, tak ten rod sa rozpadá a neprežije. Áno, ten rod neprežije. Doslova mi to tak ukazujú. Aby rod prežil, musí panovať vzájomná úcta, láska a pochopenie, odpustenie všetkých starých vecí, ano, čo už sa diali. To, veľa z toho sa odhrábalo v tom 9-kovom roku, ale kto proste nešiel s tým prúdom, tak to môže mať potom samozrejme toho navaleného a v tom 1-kovom roku sa to robí tak nejak trošku horšie. No. Ale zase je tam pomoc kruhu. Pomoc kruhu žien, áno. Takže pre mužov, ak muži počúvajú tento výklad, tak ten záver toho roku by som tiež tak nejak vás smerovala k tej ženskej energii. Je to plynutie, áno, nič moc neplánovať, akoby takouto mužským spôsobom, že kedy, kde, čo sa bude diať. To je proste úplne odovzdanie sa tomu životu, odovzdanie sa Bohu a dôvera v ženy a v ženskú intuíciu. Pretože ženy proste budú vedieť. Tu budú proste vedieť, áno. Hlavne v tom spojení. Navzájom sa podržia. Je to veľké kolektívne liečenie, ktoré tu prebieha, aby mohli kolektívne ženy zrásť a premeniť tú svoju, aby mohli použiť tú silu na tú tvorbu. Aha, to sa mi tu ukazuje. To je fakt taký nejaký kolektívny prepis tých čarodejníc z minula, všetky tie odsudzovania, čo si ženy navzájom urobili, ublíženia, aby mohli použiť tú silu. Áno, je to fakt, akože sa spoja, ako to je svetoplukové pruty. A dokážu ohromné veci potom do budúcna. To je nejaká príprava na ďalší aj rok a ďalšie obdobie. Tu sa bude diať. No tak, že to máme celý ten výklad. Myslím, že celkom pozitívny. Na pár zadrhelov tu. Je to nádherné. Máme tu toho Ježiša, oslavu života, tanec, hudba, spojovanie s tým telom, aby sme dostávali aby sme to telo učili zvykať na tie vyššie energie. Máme energiu koňa, ohnivého koňa, takže to môže byť niekedy také ako zrýchlené. Tak podľa mňa preto tu bolo aj to poučenie z minulých chýb, aby sme nerobili to, čo v minulosti. No, takže niekedy bude trebať možno takú akoby väčšiu rozvahu, predtým, lebo tá energia nás bude ako hnať asi hodne dopredu, tak niekedy si ako povedať stop, jak to robím obvykle, čo potrebujem zmeniť, OK, idem. Áno, aby sme nerobili pod tlakom veci. To je dôležité. Nerobiť veci pod tlakom tento rok a vždycky sa spýtať svojho tela, spojiť sa späť s intuíciou, čo je to správne pre mňa teraz. Tak. A to je všetko. Ja vám moc ďakujem. Prosím, napíšte mi komentáre pod video, lajkujte, zdieľajte, pomáha mi to, aby som mohla ďalej tvoriť tieto videá pre vás a aby to pomohlo aj ďalším ľuďom, ktorí sú na ceste hľadania seba a seba poznania a pravdy. Ďakujem. Namaste.